Myšlienka Boh je radosť a keď sa odovzdáš Bohu, odovzdáš sa radosti, sprevádzala farský ples v Nižnej. Sedemročná tradícia je miestom stretnutia miestnych kňazov a farníkov z rôznych kresťanských spoločenstiev a speváckych zborov. Na privítanie dostali všetci účastníci darčeky, solničku a cukorničku. Z toho vlastne vyplýva aj téma dnešného večera, byť radosný, ale zároveň byť šťastný, pokojný a proste užívať si dnešný večer naplno. Takže dostali páry úlohu počas celého večera sa správať ženy ako solničky a muži ako cukorničky, tak ako to bežne v živote chodí. Ples je jednou z takých príležitostí, kde môžeme naozaj takú radosť načerpať, zvlášť ak je to takýto farský ples, ktorý sa aj nesie v duchu Ježiša Krista, v kresťanskom duchu a kde sa jednoducho tá farnosť spolu stretne, vytvorí jedno krásne spoločenstvo, zabaví sa. Navzájom sme sa viacej spoznávali my kňazi s ľuďmi a ľudia spoznávali nás kňazov. Tanečná zábava v rytme ľudových a moderných piesní prilákala na parket viaceré vekové kategórie. Atmosféru oživila aj slávnostne vyzdobená sála a kultúrny program. Je to tu veľmi v takom rodinnom kruhu a som veľmi rada, že som mohla byť súčasťou tohto veľmi príjemného podujatia a dúfam, že každý rok odteraz už. Tak na tomto plese som sa zúčastnila prvýkrát a neľutujem to, som veľmi rada, pretože sme sa tu zišli celá Nižná, staršia aj mladšia generácia a môžeme tu všetci spolu zabaviť. Myslím, že okolo 200 nás tu je, takže skvelá atmosféra, ďakujeme organizátorom. Cítim sa tu dobre a je tu hlavne veľmi dobrá spoločnosť, tak je to na jednotku zatiaľ. V tomto svete, keď počúvame same tragédie a také, tak tá radosť naozaj si myslím, že má svoje miesto a je dobre to dávať dopredu. Radosť, naozaj tešíme sa.